Dobrovoľníci, ktorí prišli poupratovať zoo, sa nenudili, na práci im pridala aj nedávna výchrica. Polámané konáre, popadané listie, to všetko z areálu zoo vyzbierali členovia združenia Spišiačik. Takúto formu pomoci Spišsko-Novoveskej zoo poskytujú už niekoľko rokov. Chodíme sem 5 rokov a vlastne učíme deti nielen brať, ale aj dávať. Bude tu okolo 70 ľudí. Spolu príde aj skupina dobrovoľníkov zo spoločnosti Embrako. Je nás to asi tak do 10 dnes a zapojil som sa kvôli tomu, že máme tu so zoologickou záhradou a s tými deťmi kontakty a chodíme pomáhať. Na dnes to asi stačí, ale viacerí nemohli, chodia do školy, pracujú, máme pracovné smeny v Embraku. Dobrovoľníci mali na upratovanie vyčlenenú tzv. Novú časť záhrady. A každoročne prichádza veľmi veľa ľudí z tohoto združenia a takisto aj z podniku Embrako, ktorí nám veľmi pomáhajú pri všetkých tých úpravách a prípravných prácach tesne pred otvorením. Tento rok prišlo okolo 80 ľudí spolu dohromady, minulý rok takisto. A trávia tu vlastne namiesto vysedávania doma pri televízore alebo pri počítačoch detí, tak som veľmi rada, že takúto aktivitu u nás robia. Keďže sa v stredu zoo otvára pre verejnosť, načasovanie upratovania je presné. To bolo motiváciou pre väčšinu upratujúcich. Aby to vyzeralo pred otvorením dobre, aby sme sa nemuseli za túto zoologickú hanbiť. Je tu veľa práce? Ani nie, tak normálne. Definujte normálne. Normálne tak ako, jak na záhrade tiež treba poupratovať to listia tak. Okrem jarného upratovania pomohli členovia združenia Spišiačik v zoologickej záhrade aj adopciou dikobraza. Toto zviera si nevybrali náhodou. Deti si toľko razy do roka musia pichnúť do prsta, keď si merajú glykemiu, alebo keď si pichajú inzulín, koľko má dikobraz osňov, kto tomu neverí, môže ísť spočítať. V podstate nám tým pádom aj pomohli pri chove tohoto druhu zvieraťa a pri rekonštrukcii jeho chovného zariadenia. Po veľkonočných sviatkoch sa v našom vysielaní dozviete, aké novinky si pre vás zoo v našom meste pripravila na túto sezónu.